Hlavičkové rozprávky, šiestý diel. Ako sa lomnička korčuľovala. Jeden, dva, tri, štyri, päť, šesť. No, počkajte. Veď toto už je šiesta rozprávka. Ale to utieklo, čo? Také krásne rozprávky. A viete, o čom vám budem rozprávať a maľovať dnes? O tom, ako sa lomnička korčuľovala. Ako sa korčuľovala na Štrbskom plese. Udreli tuhé mrazy a pleso načisto osirelo a zamrzlo. Zamrzli okná, stromy oťaželi pod návalom snehu, všade len sneh, ľad, zima a mráz. To je najlepší čas na korčule, povedala Víla lomnička Víle slabejke. Ide sa! Viete, deti, lomnička, tá vždy bola do všetkého hr. A než sa slabejka rozhodla, lomnička bola preč. Príde k Štrbskému plesu. Tu je. Chce si pritknúť korčule a odrazu zistí, korčule nikde. Zabudla som ich doma. Tak nazad. A odrazu cestou stretne slabejku. Kam ideš? Korčuľovať sa? Áno. A čo ty, lomnička? Ty už ideš domov? Ale prosím ťa, korčule nemám. Voľa kde sa mi podeli, vraví Víla lomnička. Slabejka sa do sítosti nakorčuľovala a lomničky ešte stále nikde. Veď ju poznáte, lomničku, do všetkého je ako keby hodiny nikdy nezastali. No, kto vie, kde sa len mohla zatárať. No, konečne, že ideš, kričí na lomničku Víla slabejka. Našla si korčule? Našla. Ale zabudla som si teplý šál. No, konečne, že ideš, kričí Víla slabejka. Aj šál si si už našla. No, aká je lomnička? Hr, hr. A musela sa zase vrátiť. Našla slabejka, našla. Navyše mám aj kožušok. Teraz som zabudla zase vreckovku. Musím sa zasa vrátiť. Kým Víla lomnička behala takto hore, dolu, hore, dolu, mraky na oblohe sa medzi tým rozostúpili a ukázalo sa prekrásne slniečko. Slabejka, ustatá od toľkého korčuľovania, poberala sa domov. Cestou znova stretla lomničku. Teraz sa ideš korčuľovať, lomnička. No a čo, vraví lomnička. Čo má byť? Keď som odchádzala, vraví Víla slabejka. Ľady už pukali. Naozaj. Keď prišla lomnička k Štrbskému plesu, našla pleso už celkom, ale celkom rozmrznuté. Po ľade nezostalo
ani pamiatky, ale veru ani po korčuliach. Prepadli sa až kdesi na dno Štrbského plesa. Lomnička bola nešťastná. Nemohol som sa na to dívať. Raz, dva som jej nakreslil celkom nové, novúčičké korčule, o akých sa jej ani len nesnívalo. Potom som jej ešte pričaril ľad a k ľadu tuhý mrazík, aby sa jej ľad tak skoro neroztopil. Joj, bol to prekrásny deň. Na nebi nebolo ani jediného mráčika. Slniečko svietilo ako v lete a ľad bol taký tvrdý ako nikdy predtým. Na konci každej ozajstnej rozprávky je ozajstný zvonec a našej rozprávke je ozajstný koniec. Dobrú noc, dovidenia, zajtra.